Čaute, tu je Cool. Tak, do iný by tu bol. A vydáme sa rovno na to zväčšovanie, o ktorom som hovoril v predchádzajúcom dieli. Neviem, koľko to budem potrebovať, však uvidíme sami. A na začiatok by som to zväčšil aspoň o 2 kocky. Sa tam dalo aj hýbať. Tak toto spravíme asi. Nebudeme to moc na... Né, žiž, lekna mi tu zase budú zavadzať. Poviem, že si dávate lekna niektorí ako okrasu do vody alebo tak. Ako nemyslím v reáli, ale v Minecrafte. Ja ich tak nemám rád. To len zavadza. Ale možno na nich nájdem nejaké využitie pre ne. A vidím teraz, že mi spolužiak poslal konečne moje fotky zo Stužkovej. Teda, ne zo Stužkovej, ale čo sme sa boli fotiť. Na oznámka. Takže paráda. Poslal mi síce iba 4 a mám ich mať nejakých 6 alebo koľko. No, ako poznám, tak určite toto pozera, takže díky. Dobre, máme to. Môžeme staviť už aj takto. Ja, aj keď som si púšťal spätne ten diel, čo som natočil minule, neviem, ako možno ich uploadnem obidva naraz, takže to nezistíte ani tak moc, to nepocítite, ale jak som sa tam tešil, keď som mal svoje veci. Jo, mám svoje veci! Ale bože, keď som sa na to pozeral spätne, to je strašné niečo. Zase som si nepustil tie stopky, vynulovať, spustiť, hotovo. Mám svoje veci! Jajaj. So mnou je to strašné. Ježiši! Vidíte, čo robia tie blbé lekná? Teraz všetci hejteri, čo majú radi lekná, tu budú hejtovať v každom videu. Ty nemáš rád lekná! Čiže po česky sú to tuším lekníny. Alebo ne? A však to je jedno. Dáme to ešte. Máme surovín dosť. Neviem ešte, čo tu síce budem stavať, ale musím nejak využiť tú hlinu. Ja, tie lekná. Ježiši. Nový nepriateľ. Lekná. Lekníny. Stále nemáme jesť, ja neviem, jak to tu vyrieším. Spravíme nejaké farmy. Na obilie aspoň. Alebo počkaj, z čoho by som sa mohol živiť? Zemiaky, mrkvy a také, one tu nezoženiem. Melóny. Ale kde tu nájde melóny? Ako na serveri mám tak brutálne veľa melónov, to je zabijak. Že som si to zlakol, chod dole, skap. Čo tu robia? Ne! Ja som dement! Kde je? Môj meč? Ježiši. Ideme hore. Ako chápem, že aj nás to by vysvetľovalo to, prečo tu sú. Skap. No čo chlapci, niekto ďalší? Niekto ďalší? Ovca? Ty? Ty budeš ďalšia? A ne, ja si spravím nožnice. Budeme zabíjať ovce. Inak pozeral som tak na nete a že vraj najdôležitejšie na celom Minecrafte je nájsť a spraviť si farmu na kravy. Jajaj, zase som niečo posral, lebo ja tu žiadne kravy nemám. Komu by to nedošlo. Ono tam ide vzadu. Ďalší zombík ide.
Nevadí, aj ten padne ako ostatný. Mali zombie? Mali zombie! Utop sa! Aj ty, poď preč. Ťa tam zavriem. Ťa tam zakopem. Vzhľadom na to, že nemám HPčka, nemám jedlo a nič. A chodím takto po vonku, tak som dosť odvážny. Ale aj tak mi Minecraft nejde plynule, nechápem prečo, ale jak mi môže sekať Minecraft pri nahrávaní, keď nahrávam na 25 fps a mám profi komp, v ktorom rozbehám niektoré hry na 330 fps, takže neviem. Brálňak hodne. To sú jaké výhovorky s kapem. Brálňak hodne. Jedna rana. Jedna rana. Takže pokračujeme. Nič sa nedieje. Čo mi tu letajú tie XP? Sober, ne? Žiž. Dobre, je to zväčšené, to je dobré. Zväčšil by som aj toto drevo pri baráčiku. Jaký dobrý manéver. Žiž, ďalší? Dobre, budeme zabíjať zombíkov. Ale ne, dáme tam to drevo. Pozrieme, jak to vyzerá ešte tu. Ježiši. Skap. Poď sem. Poď sem. A to tu budem po ňom upratovať teraz. Dobre, ďalších už nechcem ničiť. Ma to samého nebaví. Dobre, ideme radšej sa vyspať, lebo... A teraz budeme môcť ani spať, keďže tu sú oni. A môžeme. Teraz som dojím jak najväčší macher. No poďte do mňa, poďte do mňa. Ne, ono ma to podpalilo! Jak ma to bolo podpaliť? Takže tu počujem koslivca. Skap. Dobre, máme jedlo. Takže to trošku skrášlime. By to tak mohlo ostať eventuálne. Toto tu zakryjeme teraz. Budeme toto potrebovať. Takže zatiaľ zakryjeme. Viem, že som tam chcel dať drevo, ale budeme robiť asi teraz. Tak to dáme aj tu. To už tak mám rozstavané. To tak splývajú tie kocky do seba, že to není vidieť bloky. Dobre, necháme to tak. Nejaké módy by som si sa mohol pridať. Neviem aké. Sám teda myslím si, že neviem nahodiť módy, ale... Mohol by som niečo také spraviť. Tak, vyzerá lepšie. Musíme to trošku zutulňovať. Dobre, pozbierame zase. Tieto farmy tiež musíme zlepšiť, pravda, že to je provizorné riešenie. A na to by sme sa vlastne mohli pustiť.
Raz ma to napadlo. Rozmýšľal som aj to, že pod domom spravíme farmu. Veľkú farmu. Nemyslím normálnu farmu, ale fakt, že brutálne veľkú farmu. Jak to mám na serveri. Ale to by sme robili asi strašne dlho. To by som mohol spraviť aj tak v kreatíve. Ale spravíme farmu aspoň tu. No, a to bude v podstate jednoduché spraviť. Viete čo, pustím sa na to už teraz. Jak ju mám spravenú tú farmu? Tu je voda, takže tu už by som mohol začať stavať takto. 1, 2, 3, 4. Tak. A takto to bude až na druhú stranu. Keď si neviete predstaviť alebo neviete čo robím, tak pochopíte, keď to bude hotové. Bo to bude fakt veľká a epická farma. Zatiaľ iba na obilie, keďže nič iné nemáme. Minecraft je dobrý a vynikajúci na natáčanie, lebo môžete robiť čokoľvek, kedykoľvek. Môžete hovoriť o tom strašne dlho. Môžete natáčať koľko chcete. To je jedno. Sa mi to strašne páči. Môžem aj pol roka natáčať jednu sériu. A postavím to prvé až nakoniec. Pokiaľ to je. Takto. Jajaj, neviem stavať normálne. Dobre, natáčame nejakých 12 minút možno, takže máme času a času. No, poďme. Tak. Pekne. To potom rozdelíme, všetko bude. Jajajaj. Toto bude vyzerať úplne pekne, ale až keď to bude hotové. A toto som mal spraviť dvojité. Možno to ešte prerobím, keď sa bude dať. Sa na to pozriem, ako to tam je spravené a jak by to vyzeralo. Toto bolo dvojité. Tak to dáme ešte tu. Takže pozriem sa na to, aby som vedel, ako to vyzerá. A tie farmy dáme až odtiaľto. Takto. Takže tým pádom toto môžem takto zobrať. Všetko. Toto bude len zavadzať. Jaké to bude veľké, a to môžeme tiež potiahnuť ešte. Neviem, zoberieme to takto už všetko, keď to už berem. Jaj, možno si niekto z vás hovorí, prečo natáčam. Nemyslím tak, že prečo natáčam, to baví, ale pretože natáčam teraz, alebo že som sa zase rozhodol, že budem natáčať. Je to asi kvôli tomu, že dneska som sa vybral do školičky, v pohodičke, vlak nemeškal nič, prídeme do... No, nebudem hovoriť stanice, ale prišli sme na jednu nemenovanú stanicu. Došla revizorka, povedala, že ak bude meškať viac v hodinu, kvôli tomu, že im padlo vedenie a tak ďalej, tak zavolal babke a vyriešila pre mňa. Ja som tam nemusel čakať, jak blbec. Ajaj, takéto problémy.
aby bolo vidieť, že ako vyzerá. Tak, 4. OK. To bude vyzerá vážne dobre. Sa teším, už len aby to bolo. Tak. Raz, 2, 3. Koľko to dokopy? 4. Tak. Ďalšia línia bude tu. Takže ešte to vyhadzujem. Dobre. A necháme to zatiaľ potiaľ, to že aj tak než to postavím, to bude nadlho, jak sa poznám. By som to mohol utiahnuť. A nejdeme zväčšovať už teraz. Nebudeme len stavať. Ježiši, ja si radšej prepnem na niečo iné. Toto zožereme. Tak, zoberieme motičky. Ideme na to. To určite tie motiky dlho nevydržia. Ešte drevené k tomu. Jak som hovoril. Nemá šancu vydržať. Budeme musieť spraviť železné. Staviam to také veľké a nemáme vlastne ešte tam aj čo zasadiť. Nevedí, to všetko sa spraví. Máme tu niečo na zasadenie? Môžeme dať lekna. Môžeme si spraviť jeden chlieb. Á, máme tam čo zasadiť. Pekne, odtiaľ toto môžeme začať. Farmár cool. Farmárčime. Aha, moc som to nespravil teda. Potrebujeme viac toho. Tu vlastne nemám nič už. Tak, zasadíme aspoň tieto 3 ešte. Aby to začalo raz, lebo tu pokapeme od ľadu. To je jaké. Dobre, bude to veľké. Hodne veľké. Toto sa zruší časom. Išiel by som to aj zväčšiť, ale idem sa prvé vyspať, lebo však viete, jak to dopadne zase. Aspoň jeden chlieb. Paráda, normálne ma to začína baviť. Motičky som povedal, že spravíme. Takto. No, míňam toľko. Tak strašne veľa toho. Počkaj. Meso není? Ja chcú meso! No a toto bude nadlho. Chcem spraviť strašne veľké farmy. Tak, pokračujeme. Toto bude strašne dlhé. Chcel som vám povedať. Web stránku, čo robím, možno tam už niekto z vás bol, Anime Cool. Teraz pozriem s odstupom času na stránku, že koľko tam mám pridaných anime. A pozerám na to, že WTF. Ja mám na stránke 213 anime. Teda neviem, koľko mám teraz, keď na to pozeráte, ale asi toľko isto. Neviem, či budem pridávať v blízkej dobe. Ale 213 anime na stránke. To snad nie je normálne. A to mám stránku vytvorenú ešte ani ne rok. To keď takto pôjde ďalej. Paráda.
Na ďalší rok už budem mať takých 500. Farmár. Chcel som natočiť aj nejaké... Nechcem si povedať teraz, že kopírujem, ale Gogo natočil karaoke videá už dávno. Ono to nikto z vás už si nepamätá. Natáčal karaoke videá. Chcel by som aj ja natočiť také karaoke. Pamätám ešte, keď som sa v škole cez prestávku nudil a spieval karaoke. Nejaké pesničky, už neviem jaké, ale bolo to hodne. Ne, ešte padnem dole. Ježiši. Tak, ideme na to. Ja to chcem mať už postavané. Jaj, teraz zase posraný lat. Takže po toľkých hodinách, čo to hrám, sa aj tak prekliknem. By som už nemal robiť takúto chybu. Tak to tu už... Nech ten lat tu už není, musím ho zničiť. Tak nemám rád lat. Ani v reáli, ani na hre. Žiž. Serem na tebe kocka. Sa to tu začína rysovať. Ale aj tak to nesmiem postavať v tomto dieli. Toto bude tak na 2 diely ešte asi. Sa poznám. Ale zase nemusí byť. Tak neviem, či to zase zamrzne alebo ne. Lebo zatiaľ to postavil len potiaľto, takže by to nemalo byť také dlhé. Ešte minie tento stack a ukončíme to. Kvôli tomu, že video má už cez 20 minút. Ja keď to budem uploadovať. Teraz už aj v škole nám blbne net, takže... to zase bude hodiny uploadovania. No, čo to teraz tak seká. Asi začnem nahrávať cez Fraps alebo cez niečo také. To mi seká, neviem prečo. Neviem jak Peťan, však má horší komp než ja. A nahráva, nakoľko to hovoril, nejakých 50-60 fps. What the fuck, však... Neviem jak môže niečo také spraviť. Podľa mňa mám slabú rámku, však mám 8 GB. By to nahrávanie toľko zase žralo. Neviem. Plánujem prikúpiť ešte 8 GB RAM, ale kedy? Neviem. Typujem, že v blízkej dobe. Ale aj tak neviem, či to pomôže, ale verím tomu, že áno. Keď vidím, jak nejaké decká nahrávajú Minecraft na ich noteboočikoch a ide im to na pohodu. A mi to tu trošku seká. Je to smutné. Ježiš, že sa to tu zamrzlo. Dobre, v ďalšom dieli plánujem dostavať farmy. Neviem, či sa mi to všetko podarí, ale budem sa snažiť, takže čaute.